Keď budeš piť veľa proseka, pôjdeš tam. Keď si do tohto kresla, čo je na chvíľu sadneš, čaká ťa svadba. Tak toto nie! Počkaj ma! Poď, ideme na pôvodnicu. Som hladná. Krutohlav napína svoju ostnatú silu. Bola si v litere? Nie. Tak poď. Litera. Wow! Dosť bolo blbosti, poďme za kultúru. OK. Už sme v múzeu Čiapkanové. Tak poďme. Dá sa s tebou niekam ísť. Aký bude náš príbeh? Blázivý. Takže nadpozemský. To sme chceli byť proseko. Čau, Verča. S týmto bajkom Verča dojdem aj na mesiac. Už sme na dosah. Koho? Mesiaca. Burger? Mamu Drevúca. Čo ďalej? Ideme do Muráňa. Do roboty.